Predstav si toto. Zaspíš a zrazu odpovedáš na otázky, ktoré by si v bdelom stave nevedel ani len pochopiť. Presne taký bol život Edgara Casea, známeho ako spiaci prorok. Tento muž, narodený v roku 1877 v Kentucky, pochádzal z obyčajnej farmárskej rodiny. Nemal žiadne formálne vzdelanie v medicíne či vede, no napriek tomu poskytol viac než 14 000 výkladov, ktoré dodnes fascinujú a vyvolávajú otázky. Caseova schopnosť bola jedinečná. Aby mohol odpovedať na otázky, musel vstúpiť do tranzu, do ktorého sa uviedol on sám, odpovedal na otázky týkajúce sa zdravia, minulosti, ale aj budúcnosti. Keď bol hore, bol obyčajným človekom, ale keď vstúpil do tranzu, jeho odpovede boli detailné a presné, ako by čítal z knihy, ktorú nikto iný nevidel. Ľudia mu písali listy, opisovali svoje zdravotné problémy a on v spánku diagnostikoval ich telo, opisoval orgány, problémy a navrhoval liečbu. Liečba, ktorú navrhoval, nebola založená na chirurgii či moderných liekoch, ale na prístupoch, ktoré dnes poznáme ako holistické. Odporúčal zmenu stravy, masáže, prácu s telom, používanie olejov a dosiahnutie rovnováhy medzi mysľou a telom. Fascinujúce je, že mnohé z týchto metód dnes uznávame, najmä psychosomatiku, myšlienku, že psychické zdravie ovplyvňuje fyzické. Caseové výklady však neboli len o zdraví. Dotýkal sa aj tém, ktoré sú dodnes predmetom diskusí. Jednou z nich bola Atlantída. Tvrdil, že nejde o mýtus, ale o reálnu civilizáciu, ktorá bola technologicky pokročilá. Podľa neho Atlantída zanikla, keď jej obyvatelia zneužili energiu, ktorú ovládali. Dokonca naznačil, že zvyšky tejto civilizácie by sa mohli nachádzať v oblasti Bahám. Táto predstava dodnes fascinuje bádateľov a dobrodruhov. Ďalšou fascinujúcou témou boli tzv. Akášické záznamy. Ide o koncept univerzálnej pamäte vesmíru, kde je uložené všetko, každá myšlienka, každá udalosť, každý život. Case tvrdil, že sa dokázal napojiť na túto pamäť a čerpať z nej informácie. Tento koncept zostáva záhadou a otázkou viery. Caseové vízie sa dotýkali aj budúcnosti. Hovoril o zmenách Zeme, pohyboch kontinentov a transformácii spoločnosti. Niektoré jeho predpovede sú interpretované ako varovania pred globálnymi zmenami, iné zostávajú otvorené a čakajú na potvrdenie alebo vyvrátenie. Zaujímavé je, že Casea nevyhľadávali len mystici. Jeho pomoc hľadali bežní ľudia, podnikatelia, rodiny a pacienti so zdravotnými problémami. Hľadali odpovede na otázky, ktoré ich trápili, a on im ich dával. Jeho práca bola systematicky zapisovaná a dnes existuje archív plný tisícov strán jeho výkladov. Otázka však zostáva, kto vlastne Edgar Case bol. Bol to muž s výnimočnou intuíciou, schopný podvedome spracovávať informácie, ktoré ostatní nedokázali, alebo bol napojený na niečo, čo zatiaľ nedokážeme vysvetliť? Jeho príbeh nie je len o ňom, je o nás, o našej túžbe pochopiť svet, o našej viere, že existuje niečo viac, čo presahuje naše chápanie. Možno je najzaujímavejšou otázkou tejto témy táto: čo ak niektoré odpovede na naše najväčšie otázky prichádzajú práve vtedy, keď zatvoríme oči? Caseov príbeh nás núti zamyslieť sa nad tým, čo všetko môže byť skryté v nás samých. Možno práve v tichu, v spánku alebo niekde hlboko v našom vnútri čakajú odpovede, ktoré nás môžu posunúť ďalej.